Čaute ľudia, vítam vás u nového videa, kde si zahráme FC Mobile. Bol tu dosť full update Toty a ja nemám ani jednu. No nic. Welcome. Čo tu je? Ikony. Prečo tu nie sú? Prečo som si to aspoň jednu nenechal? Juan Garcia. Inak, ale mi tu nechcem dať. Ako možno vidíte, toto tu. Proste tento borec. Chcem ho vymeniť. Musím ho povedať, že to robím. Proste tu je. Ako to zrobím, aby si to pozrel? Kúpil som si Belma napravo. A tak. Ešte to Dumfriesa, ale tak čo zrobím, vylepším ho. No, len všetko vylepším. Ešte môžem niekoho vylepšiť. Kto to bude? Kto si zaslúži taký poriadny aut? João Neves. Nie, David Neves. David Neves. No. Útok. Najhorší hráč útoku je... No, najhorší hráč celého týmu je 111. Mám ich tu viacerých, najlepší 115. Michael Owen. Môj tým sú 11 miliónov. Akože ten Michael Owen, akože... Pozrieme sa, či niekoho nemôžeme predať z našich hráčov. Beumo, toho som si kúpil, Dumfries kúpil. A Zoe, toho nepoužívam. Sales, predáme ho. 94, tržní hodnota, akože. A inak už to nič také zaujímavé nie je. Akože Lukaku a... No, pozerajte, niekto mi ho nič predá. 84 na 106. A jedine, že by som si mohol predať ešte toho Beuma a našetrili a mali by sme na niekoho, neviem, koho si chcem kúpiť. Videl som ho tam, že je tam v tým marketu. Nie. Predáme Briana Beuma. Prečo mi ide predať? Tu market. Aha, ja ho mám v základnej 11. No a teraz ho nahradí Kenan Yildiz. Ja viem, koho si chcem kúpiť. Vy napíšte dole do komentárov, koho si myslíte, že ja idem kúpovať. Ale keď na ňu budem. Prečo nie je predať takýto hráči, ktorí uvoľním ich na prestupovú listinu? Ok, no to nech si niekto kúpi. Ja ho mám. Toho uvoľním. Toho Lukaku a týchto proste. Už sa predaj. Beumo stojí viac ako Beumo a neviem, aký má rating, ale viem, koho idem kupovať. A na ňo nemám. A možno, že tam bude nejaká tržní hodnota menšia. Musím popredávať nejakých týchto bronzákov. Silveroch.
13 000. Už tam niekto. Keď nám to veľa nepomôže, ale akože. Keď sa pozriem, koľko stojí. Keď no tak predám ešte do koho. Až RV. Zrajte, aké výborní hráči tu sú. Ono, že už ho vidíte. Aha, byl mu 113. Kde je? To už iba 110. Aha, byl mu. Čukuje, Steval. Ani na Steval nemám. 169 miliónov, akože. Ale ja chcem nejakého dobrého hráča. Tak koho nikto skoro nepozná. Rafinha, Luis Figo, akože. Best. Anthony. A to je ten Belmo, koho som kúpil 12 ďalej. A Bonzák. Ale nič nám to nepomôže. Ja si nechám tam zatiaľ toho Kenana Yildiza a či tu niečo nie je. Nie, nič. Bolo tam niečo kov. No, poďte si zahráme. Dáme si jeden zápas s mojím týmom. Možno to počujete, môžete to vidieť, ale som trošku nachladený. No, bolia ma nohy, lebo v sobotu sme hrali zápas v Sabinove. Aj keď to prvé nevyzeralo, všetko sme prehrali a tak sme išli do Pavúka. Hrali sme proti Torise, proti ktorej sme prehrali 6-1. A tak sme dali remízu a išli sme na penalty. Po penaltách sme vyhrali. Takže ja som bol dosť šťastný. Vyhrali sme tak proti Sabinove a máme prvé miesto. Máme aj medaily. Keď tak na konci videa vám tam dám nejaké fotky. Pošľávame nejaký edit akože. Dávam tam edit. Alebo zrobím z toho short. Ten edit bude akože short. Erling Haaland. Inak tam, čo bude v tým shorte, ten edit, to som nevytváral ani ja. To je v našej skupine akože futbalovej. Tam vytvoril niekto. Nebudem vám tam písať jeho meno, ale je to môjho kamaráta. No, nič. David Neves tu bol. Dobre, takže ja to tam prepíšem. Hrám zaruškovaný, keby ste to niekto nevedeli. A tam v tej fotke, kde budem, no proste, ja vám to tam napíšem. Haaland je na zadnej tyči. Erling Haaland nůžky a je to offside. Ale iba trošku. Ruku tam mal. Prst. To bol dobrý rozehrávok. Ale
Zatiaľ sa ani Vany normálne ukázal. Kenan Yildiz. Kenan. Teraz je tam naopak Owen na zadnej tyči. Owen! A hlavička David Raya to má v tých rukaviciach. Bol som dobrý komentátor. Badga. Nicka. Zejcka. Alvaro Carreras. Wow, dobrá. Ale pozor ešte offside. Offside! This guy offside. Tam bol offside. Hráč tam bol offside. Erling Haaland. Alebo ja na to zrobím videjko, akože na ten edit, alebo ja neviem, ako to mám robiť. Na to videjko budem to komentovať, asi áno, zrobím na to videjko. Čo som predával toho Belma? Ja hovorím, že som nehral FIFU a 2-1, kedy som dal peniaze. Ani neviem. A čo robí? To bol kto? Owen. Výborne. Ešte. Owen ide na bránu. Owen. Prečo dáva power shotu? Ja som to jedno kľúkal. Prečo dáva power shotu? Owen je to gól. Owen, ešte sa stále môže niečo diať. Ešte máme 13 minút. A pekne. Ten gól si ešte pozriem, lebo to bol podľa mňa, on to dal nejakú divne. Kenan Yildiz tam beží. Kenan Yildiz. Hlavíček nevyšiel. Kenan je to gól. 4 minúty do konca. Kenan Yildiz. To premenuje kebabek. To je náš kebab z Turecka. David Raya vôbec nemá šancu, ale ešte stále nič nie je stratené. Pretože ešte Mike Owen, ale je to áno, je to za chvíľu koniec. Je to tam. Vyhrali sme, aj keď to tak nevyzerá, ale je to tam. Dobre ľudia, tak ten edit vám pošlem. Toto bolo pre dnešné video všetko. Poďte. Ja som chcel pozrieť ešte. Dobre, toto bolo pre dnešné video všetko. Hoďte lajky, odberie. Čau.